Ahojte, dnes tu máme takéto pekné kvety menom lalia. Toto sú lalie a tamten už odkvitol, toto bola astra vysoká. Ale ešte tu máme aj paradajky, ktoré si aj dnes ukážeme. A toto sú, už majú plody troška a už aj toto budú už tieto už budú zrelé a toto už ešte vyplodňujú sa. A toto je mandarinka, strom mandarinky. A tuto máme ešte takéto stromy, ktoré už nesmírne nás zabijú, lebo do toho šlapeme a potom nemôžeme chodiť donútra s papučami. A my máme tu aj tak toto, ktoré sú v džungloch. A my máme takýto dom, kde, keby to bolo v džungloch. A toto je toto. Máme tu aj strom čerešne. Máme tu aj strom čerešne. Hovoril som. A ešte tuto nám odrezali orgovány. Tuto nám odrezali orgovány, neviem prečo. A ešte tu sme mali jahody, ktoré už odišli. A toto, ak som hovoril, toto je čerešne. A ešte tu máme ešte tam paradajky, ktoré nám už zvedli. A máme tu ešte takúto veľkú tekvicu, ktorá už onedlho vyrastie. A ešte tu máme taký domov, keby to bol les. Máme tu aj magnóliu, ktorá nám už bohužiaľ odkvitla. A ešte sme tu mali ešte takýto pekný maličký ihličnatý strom. Ale boli tam dve, ale jeden z nich odišiel. Či vyhnul. A toto je takéto toto, čo nám vyrástlo, tuto. A toto je bambus. Už nedlho končí video, ale ešte budem natáčať. A tuto máme ešte batáta. Toto sú batáta. A toto je malý bambus. Ahojte lidi, ďalšie video bude s Rašterečkou. Ahojte. Ahojte, dnes tu máme tak